Mongolská invázia do Japonska. Z východu Ázie sa valila ríša, akú svet ešte nevidel. Ríša, ktorá rozdrobila Čínu, Kóreju, Strednú Áziu aj polovicu Európy. Kam dorazili jej jazdci, padli mestá, ríše a dynastie. A predsa existoval cieľ, ktorým sa Mongolom podmaniť nepodarilo. Ostrovy na okraji sveta. Krajina samurajov, hôr a mora. Japonsko. Keď sa mongolské lode objavili na obzore, Japonci verili, že ide o koniec. Netušili však, že ich najväčším spojencom nebude armáda, ale vietor. Po smrti Džingis Chána sa mongolská ríša nezastavila, naopak rástla ďalej. Na jej čele stal Kublai Khan, vládca Číny a zakladateľ dynastie Yuan. Jeho cieľ bol jasný – ovládnuť celý známy svet. Japonsko však stálo mimo jeho moci. Ostrovy odmietli uznať mongolskú nadvládu a platiť tribút. Pre Kublai Chána to bola urážka. V roku 1274 sa pri japonských brehoch objavila obrovská flotila. Na palubách boli Mongoli, Číňania aj Korejci, skúsení bojovníci z kontinentu. Japonci ich čakali so samurajským kódexom cti. Mongoli však bojovali inak. Hromadne, s bubnami a signálmi, s výbušnými zbraňami, koordinovane a bez rytierstva. Samuraji boli šokovaní. Po prvých bojoch sa mongolská flotila stiahla na more a vtedy prišlo niečo nečakané. Silná búrka rozmetala lode. Mnohé sa potopili, iné boli vyhodené na breh. Invázia sa skončila neúspechom. Pre Mongolov to bola prehra, pre Japoncov zázrak. Japonci vedeli, že Mongoli sa vrátia a tento raz sa pripravili. Pozdĺž pobrežia vybudovali kamenné hradby, posilnili obranu a zmenili taktiku. Samuraji sa prispôsobili masovému boju a čakali. Druhá flotila bola ešte väčšia, stovky lodí, desiatky tisíc vojakov. Mongoli pristáli, bojovali, snažili sa získať oporu na pobreží. Boje trvali celé týždne a potom sa obloha opäť zaťahla. Prišiel tajfún, jeden z najsilnejších, aké Japonsko pozná. Mongolská flotila bola zničená takmer úplne. Lode sa zrazili, rozbili o skaly a potopili sa.